kokota mi ani nespomínaj. 3 dní mne neodpísať? Bye bye. Standards. Tominu. Napísal, že ahoj. Ahoj? Čisto ahoj? Je tam, že ahoj. Akože emočne zafarbené viacej. Ešte píše. Druhá správa. Prepáč za neskoré odpísanie, bol som s babkou. Oh, On je taký family type. také cute. No dobrá, čo mu odpíšem? Počkaj, tak nie. A nehneď. Ne. Nie, my nie sme handri. Nejsom desperate. Ja nejsom desperate. Chlapi, len tak pískno ideme? Pozri, takto. Absolútne. Ja mu napíšem. Áno, napíš mu. Ale tajomne. Musíš byť mystery. Ty mi napíšeš po 3 dňa, ja sa čo mám pokakať. Tak napíš mu, že Akože, Vieš, nech sa nemyslí, že akože čo sme. piči bude z tohto chlapec. Nie je to v pohode. Absolútne toto nie je v pohode. Storku dal. Storka alert. Show me. Čo má byť to? Čo má byť za prašivé ženské ruky? To sú babkine. To sú babkine, 100% sú to babky. To sú babkine ruky. On bol s babkou 3 dní.